17:31, sme boli v bode rôznom. Pán Staviščák mal čas, koľko mu plynulo, ostáva mu ešte asi 4 minúty. No tak chcem tu odpoveď na to, čo som sa pýtal. Alebo mám to zopakovať? Toto sú není veci, ktoré nie sú verejne prístupné a nemám sa k tomu verejne prístup. Toto sú není veci verejne prístupné, ale však on porušil, pán Vavro porušil zákon. Neporušil? Bol vyriešený a toto nie je predmetom rokovania ani informácia. Nejde o rokovanie, je to bod rôzne. Je to bod rôzne, sa pýtame ako občania. Obce, občania ho zvolili, chceme vedieť, akú dostal pokutu. Máme na to právo. To je jeho ochrana osobných údajov, či sa vám to zverejniť. Na nezajímajú jeho osobné údaje, ale nás zaujímajú osobné údaje. On je zástupca starostu, ešte aj obyvateľia ho zvolili. Není si zástupca starostu? Ešte nepočul som, není si Roman zástupca starostu? Ja neviem, asi slabo očuješ. Čo? Nemáš mi čo hovoriť? Čo, nemáš gule? Keď nemáš čo hovoriť? Keby to ja spravím tebe, čo si spravil ty, čo by si mi na to povedal, pán Vavro? Čo? Ticho. Sa nebudeme vyjadrovať, ideme ďalej. Nebudeme sa. Ešte mám, koľko mám ešte minút? 3,5. 3 minúty a 10 sekúnd. A chcem sa opýtať ešte zase na toho Vavra, stále mi to nedá. Prečo vytvorajú čiernu skládku na ihrisku? Tú hlinu návozajú na ihrisko. Pokiaľ čierne hliny, není žiadna čierna zriedka, znamený projekt, PAMTRAK a bude sa robiť teraz stavebné povolenie, tam projektová dokumentácia. A kedy sa to bude robiť? Do stavebného povolenia tam mal povolenie, ako vyvážať hlinu? Od obce? Mal alebo nemal? Mal povolenie na to? Mal povolenie. Od obce? Od obce? A áno, mal povolenie od obce, tak chceme to povolenie Pani vidieť. kontrolórka, mal od obce povolenie alebo nemal? Ja tu nocujem, takže ja o tom neviem. Ja aj vy neviem, tak kto o tom vie? Pani staročka. Na čo ste Pani staročka, odpovedám. Vy ste sa usmievali len? A alebo pošleš nám na muže zas? Alebo čo? A ešte ďalšie. Haló, ste na schôdzi obecného úradu. Áno, ste zamestnaní. Ste za to platená, za to, čo tu sedíte. Tak sa správajte podľa. Prečo neodpovedáte? Prečo nechcete odpovedať? Nebolo to predmetom rokovania. Ale to není o rokovaní, to je bod rôzne. To je bod rôzne. Ja som vám už povedala aj minule, ja nemám v hlave počítač, ani poštový hardware, ani software, aby som vedela odpovedať na takéto otázky hneď, pokiaľ nie sú pripravené dopredu. Ale on je zástup. Koľkokrát to budem opakovať. Ja keď si napíšem. A keď sa on nechce vyjadriť k tomu, že to je jeho ochrana osobných údajov, ja k tomu neprinútim. Ja keď si napíšem, aby ste mi dali bod do rokovania, tak mi ho nedáte. Lebo podľa zákona o obecnom zriadení právo má len poslanec, aby mohol meniť program. Ja nehovorím o tomto. Predtým, čo som si dával z toho takisto, mi poslal domov dopis. Písomnú žiadosť záleží, všetky písomné žiadosti nepodliehajú schvaľovaniu obecného zastupiteľstva. Tak jak sa potom... Žiadosti, ktoré boli, tak vám boli odpovedané písomne na vaše otázky. Písomné. Dobre. Predmetom rokovania sú len veci, ktoré podliehajú podľa zákona o obecnom zriadení. No dobre, mám ja pripomienku, keď nie bratovi, tak ne. Chcem sa spýtať... Počkať, už sa nechcete vyjadriť? Nie ešte. Teda nie už, teda pardon. Tak nie už, či nie? Nie už, mám toho dosť. Chcem sa spýtať... Takže pán Staviščák, Ľuboš, plinie mu 5 minút. A ja mu dám svoje, na čo mi ostali minúty. Tomu nemôžem dať? Ja mu to dám. Chcem sa spýtať. Robí nejaká firma údržbu toho osvetlenia v obci? Je zazmluvená nejaká firma? Nie. Prečo? Nie je dôvod na to, aby bola zazmluvená. Keď treba, tak sa opravuje. Nahlásia sa poruchy a zavolá sa. Ja nehovorím o poruche, o očistení svietidiel. Čo si pamätám, odkedy to dal nebohý Petr Gogol namontovať, odtedy sa tie lampy nečistili. To znamená 7 rokov. Mám pravdu? Mám alebo nemám? Poslanci. A čo ďalej? No. Šetríme na čo? Aby sa pred obecným úradom svietilo 6 lamp, pri dole, pri trojičke, pri pánovi Vavrovi, jeho máme ďalšie 4. Pri tebe takisto. Pri tebe hore takisto, na súkromnej ceste, ktorá nie je ešte ani tvoja tá cesta. Je tam lampa, tuto si vyšla zručiť na Piešťanskej, velice svetlá im, že to je súkromná cesta. Tebe sa svieti zadarmo z obecného. Ale chcem sa opýtať.
prečo tie svetlá sa nečistia za 7 rokov. Na čo šetríme, každá druhá svieti, a v zátačke tam pri doktorovi, doktor vie, sú tam nastavené tie kríky vedľa chodníka, chod na večer mám, prejdi sa zeženú, dá ti niekto z desku, nebudeš vedieť komu podať. Tam sa nedá prejsť. Tam sa nedá prejsť, tam zrazí s bicyklom hocikto. Od Martinovho Gogolovho domu rodičovského až dole po nás. No tam je to už problém, lebo ten chodník patrí, je obecný a keď tam sme robili údržbu, tak sme boli pozorní, že to sú ich stromy. Tak sa tam údržba nevykonala. Vykonala sa vtedy, keď tu je zlomilo, aby neohrozovalo ľudí. To treba s majiteľmi, tí, čo tam posadili. A keď to orežú, tak to tam nechajú, vždycky to po nich upratujeme. Ale viem, že si to neželajú, aby sme to orezávali. Naposledy. To není ani ich plac. Je to ich všetko, chodník je na súkromnom. Chodník darovali obci, čo si pamätám. Treba si pozrieť, nie, my platíme euro, je tam dohodnutá nájomná zmluva, každý vlastník dostáva euro za nájom. Takže nie je vlastnícke právo naše, je to... No a keď to zaroste úplne, tak ten chodník nebude funkčný. Tam je tma jednoznačne a tam tá zrazí hocikto na bicyklu, keď to je peši. Toto není chodník na bicyklo, je to pre peši. A na babete sa tam nemôže chodiť? Tak tam daj značku dopravnú. Prečo sa nedala dopravnú značku zákaz bicyklovania? Aj na týchto chodníkoch. Prečo sa nedala dopravnú značku, keď to je zákaz bicyklovania po tom chodníku? No prečo si ju tam nedala? No není tam značka, Zuzka. Raz sa môže, raz nemôže. Značky sa riešili pri tom, keď sa to riešilo, keď sa to robilo, vybudovalo. No kde bol ten z toho dopravného inšpektorátu potom strčený materinej kráľovskej onej? Keď tam dopravnú značku ste nedali potom. Keď teraz hovoríš, že tam je zákaz bicyklovania. Áno, nie je to určené na bicykle. Máš tam dole značky, že tam je nakreslený na bicykle? Kde? Na dopravná značka, ja tam môžem nakresliť aj konský oný. Ty to nechápeš? Keď tam raz není dopravná značka. Vodorovné aj dopravné značenie. Na zemi je napísané? Však práve, že nie je, preto to není cyklistické. Ale není ani na zemi, ani stojatá značka dopravná. To nechápeš, čo si? Imbecil! A keď tam není zákaz, tak tam môžem ísť na tom bicykli, nie? Není tam dopravná značka. Je zákaz stále bicyklovať sa. Počkaj, poví nám to voľný policajt, on o tom ví o značka. Chodil si s deckama, zeženu, chodil si bicyklovať sa. Aj s tebou bol dokonca sa bicyklovať. Keď som ťa zdravil, keď som bol na rybách. Tak o čom ti vyprávam? Prečo si nezišla z bicykla dole? A neišla peši? Tak potom o čom vyprávať? O čom tu meleš, prosím ťa? Hej. On není agresívny. Ja ti len hovorím toto, ja ti hovorím argument, tam není dopravná značka, zákaz bicyklovania, je to len pre peši. Je lebo není. Počkaj, Rastino nám to vysvetlí, on je policajt, on to ovláda. Prečo chodí potom tvoj zamestnanec a bol zrazený za autom na babete po chodníku, keď tam je zákaz bicyklovania? No prečo? Odpoveď. Čo si sa... Predstav si, zamestnanec dostal pokutu od polície, lebo tam nemal chodník. A nebude sa k tomu viac vyjadrovať. Nebude sa vyjadrovať ani k tomu, čo sa pýtal? Tak čo s tým mám páni, ako to mienite robiť? Na čo potom šetríme? Celé roko ste ani nešahli na tie lampy. No lebo sme to my dobre spravili. Áno, to je... Tak tam je centimetrová vrstva múch na tom. Je tam bordel v mošti, akože. To sa musíš obrátiť na... Však sa obraca. Preto sa ich to pýtam. Bolo by to dobre. Je moč špinavé, na tej zátačky, tam, kde doktor býva, to je úpl. Na tých, ktoré svietia, sú špinavé. No, Zuzka, ty si... Odpoveď. Čakaj na odpoveď, nech ti dajú odpoveď. Ešte nič ste mi neodpovedali na to, ale... Prečo mi neodpovedali? Dá sa to Počkaj, že nie nerieš. Prvý, čo o tom hovorí. Ale to je 7 rokov. 7 rokov. A vieš dobre, že... Ale nikto ešte doteraz nepovedal. Každá druhá svieti. Však dávam mu. Dobre. A tvoja kolegyňa mi povie, že nebude odpovedať. Nie. Tak potom... Nepozerám hore. Ja ti nehovorím, že máš pozerať hore, Majo. Dobre, ak nemá nikto nič, prejdeme k ďalšomu bodu. Ešte mám jedno. Ešte mám jedno. Ja som mu dal minútu, ešte mám minútu. Ja som mu dal minútu. Ešte mám jednu. Ja som mu dal minútu. Jeden dotaz máme ešte. Chce sa ešte niekto iný z občanov vyjadriť? Ja som mu dal. A čo, ja som není občan? Zuzana.
Ja Nech sa A páči. Žubar sa hlásil. Ja som na rade najprv a potom si ty. Nech sa páči. Dobre? Vyčerpal si svoje mám čas. Chcem ešte jednu vec povedať. Miloš, môžeš Na rozprávať, tej- lebo skončíme zastupiteľstvo. Prečo? Čo sa vyhrážať zase? Čo ste skočili? Čo ponáhľať domov? Dobre, tak hovorte tak veci. Hovor, Ešte pustiť geslo. Čo vynieš? hovor. Chcem sa spýtať, na tej zátačke tam, pri doktorovi, áno? Skončí to. Prečo? Tak, Tak ale hovorím normálnu vec. Hovor. Prečo tam není umiestnené zrkadlo? Na tej zákrute. Kontrolórka, kľud, dobre? Lebo nám to neumožnila občianka, ktorá ho dala odtiaľ preč. To zrkadlo malo tam byť podľa pasportu. Ktorá občianka? Ja neviem, ja som dostala informáciu od tých, čo tam robili. To osadzali značku. ale on Ale nehovorí. Ja hovorím pri tej zátačke pri nás, jaké železná, tá betonová Jak sú zúra, šmecaky. sa lepia plagáty, áno? Končia z vodidla. Tam treba osadiť zrkadlo. Dopravnému inšpektoru poviem, alebo dopravný Nie inšpektor poviem. oznámim, že ty máte pocit, Chcem, že aby tam ste to treba dali do dať. zápisnice. Čo mi odpovieš na budúce zastupiteľstvo na to. Prečo by sa dopravné značenie je odsúhlasené, schválené, ja nevidím dôvod ho meniť. Robili to odborníci, dopravný inšpektorát plus dopravný Odborníci, chod inžinier. sa pozrieť, jak zabetonovali ten hydrant. Však vám Pri doktore, chod už sa jednu pozrieť. zrušili značku. Mám Lebo zrušili. dopravná situácia je zlá. Pri nehode. Vychádzame my s autom, Víš? vychádza Jana suseda, vedľa Ja neviem. Jojová Suláková mama, ďalej No, Tomo Pichler, tam keď a stane sa to, čo tam ak cigán tam narazil do tých vodidiel, aj problém je. No, ale značka tam není. No. Dobre, Pozriem sa, ukončené, neviem. pán Boďo, Počkaj, môže sa odpoveď, tak si mi neodpovedať. neodpovedala. Nebudem odpovedať, dopravný Prečo? inšpektorát to rozhodol, dopravný tak asi nepotrebuje to tam byť, ja som není Dobre, odborníčka a na dopravu ulič, tak ako ty. potom ani, jak býva mladý tvarožka do uličky, jak sa ide, tam netreba tiež. Do uličky, To je kde býva vedľajšie. rastky, no tam netreba tiež. To je vedľajšia cesta a vjazdy do domov je rozdiel. To je Jaké jazdy? vedľajšia Tam my ulica. sme na hlavnej ceste máme jazdy. Však áno, ale Máme? máte jazdy a toto je výjazd z cesty, pozor, miestnej komunikácie. Jaký je rozdiel medzi tým, že Vidíš, vychádza že si na si hlavu sám zaplatil. dvora, Boďo. alebo... A Že si miestna si platil sám. komunikácia a vjazd je trošku rozdiel. Takže ho tam nedáte, ja si ho kúpim. Koľko stálo? 80 €? To zrkadlo, keď to u teba bolo.